Zažite pravú akčnú zimu na Horehroní. Cestujte skibusom bezplatne a ekologicky priamo z ubytovacích zariadení na lyžiarske svahy a bežkárske trate kraji Nízkych Tatier. Zavítajte do top lyžiarskych stredisk s viac ako 90 km upravenými zjazdovkami. Zlyžujte najväčšiu zimnú arénu Jasná Nízke Tatry, ktorá bude na južnej strane Chopku posledný februárový víkend hostiť pretekárov s medzinárodnou účasťou na preteku krňačiek o veľkú cenu Jasnej. Pre začiatočníkov i pokročilých lyžiarov sú naopak v ponuke strediska rodinného typu a to Ski Tále, Mýto Ski and Bike, Ski Čertovica, Ski Telgard, Ski Čierny Balog alebo Ski Polonka Bučník či lyžiarsky vlek u Medveďa v Osrbli. A čo tak vymeniť klasické lyže za tie bežecké? Práve na Horehroní nájdeš viac ako 100 km upravených bežkárskych tratí, ktoré sa tiahnu naprieč prírodou troch národných parkov Nízkych Tatier, Muránskej planiny či Slovenského raja. Nekonečné pláne zasnežených hôľ, ktoré poskytujú výborné podmienky počas celej zimnej sezóny až do jary, nájdete v Lome nad Rimavicou, či v sedle Čertovica alebo Pohánske, ako aj v lákavom prostredí golfového areálu Grejbertále a lyžiarskom stredisku Ski Telgard, ktoré sa nachádza v blízkosti známeho Chmarodského viaduktu. Zrušujúcu jazdu po bohatej snehovej prikryvke môžete zažiť aj na FET e-bajkoch, s ktorými pokoríte aj majestátnu Kráľovú hoľu, ktorá je zároveň najvyšším cyklobodom na Slovensku i v strednej Európe. Vstúpte s nami do ľadového mestečka. Námestie mesta Brezno sa premení na miesto, ktoré bude ako vystrihnuté z vianočnej rozprávky. Najväčším lákadlom bude určite exteriérové klzisko s bohatým kultúrnym programom a vianočnými trhmi. Na ľadovú plochu sa môžete zviesť aj klziskobusom, a to bezplatne len vďaka regionálnej zľavovej karte Horehronie Kart, s ktorou si užijete benefity 365 dní v roku. Siahnite v čase nepriazne počasia aj po indoorovej forme zábavy a poznania. Ak vás láka kultúrne až umelecké vyžitie, zavítajte do Mestskej veže, ktorá je dominantou námestia mesta Brezna. Okrem stálej expozície venovanej Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, tu nájdete aj zvonárovú izbu, hovoriaci obraz či samotné zvony. Priestory Mestskej veže sú zároveň aj sídlom infocentra s kaviarenskými službami, kde si určite každý príde na svoje. Preneste sa spolu s nami do čias minulých prehliadkou expozície Nostalgia, a to aj vďaka interaktívnej hre, ako sa žilo v časoch nie tak dávnych. Súčasťou samotnej hry je hrací plán s úlohami, ktoré sa odohrávajú v dobovo zariadenom byte. Vylúšti hru a získaj nostalgickú odmenu. Ak ste naopak milovníkmi motošportu, určite zavítajte do Double Red Cars múzea, ktoré sa radí medzi najväčšie múzea športových a exotických aut v strednej Európe a je situované priamo v Brezne. Staňte sa súčasťou rozprávkového sveta v obci Nemecka. Vstúpte do čarovného lesa plného tajomných bytostí alebo naopak do dračieho údolia. Stačí sa započúvať do zvukov, prinútiť oči na vnímanie farieb či tieňov v tme a nechajte sa zlákať tajomnom a dobrodružstvom vďaka hľadaniu stratených symbolov a pokladov. Oživte spolu s nami povesť o upírovi Prdimuchovi. Okúste chuť magického nápoja a vyriešte všetky úlohy, ktoré vás čakajú v unikovej miestnosti plnej strašidelných nástrah. Hľadáte zábavu spojenú s pohybovou aktivitou? Bounce Park 17 v Banskej Bystrici je tým správnym miestom. Najväčší športovo-zábavný park na Slovensku poskytuje viac ako 50 rôznych atrakcií od trampolín, ihrisk až po lezecké steny. Po celodennej aktivite sa priam núka dopriať svojmu telu i duši vytúžený relax a odpočinok. Dvere do oázy oddychu, pokoja a harmónie sú prístupné hneď v niekoľkých wellness centrách, vodných svetoch a ozdravných kúpeľoch, ktoré poskytujú komfortné služby na naozaj vysokej úrovni. Návštevu či pobyt v regióne možno obohatiť o gastronomický zážitok, a to v modernom i tradičnom prevedení. Všetky ubytovacie a stravovacie zariadenia spolu s doplnkovými službami nájdete na stránke www.horehronie.sk. Na Horehronie môžete spomínať aj vďaka ručne vyrobeným suvenírom označeným regionálny produkt Horehronie. Jednotlivé produkty zakúpite v informačných centrách na Horehroní, alebo tak môžete spraviť aj online na e-shope na stránke www.eshop.horehronie.sk. Tak neváhaj a príď s nami zažiť zimu na Horehroní.